Ahojte, moje meno je Lukáš Chladný a moji klienti u mňa investujú viac ako 2,1 milióna eur. Na vysokej škole som písal diplomovú prácu o dôchodkoch a v praktickej časti som porovnával rôzne typy aktív, ich výhody a nevýhody. Ako napríklad zlato, akciové fondy, dlhopisové fondy, realitné fondy a samotné nehnuteľnosti na Slovensku. Keďže investovanie do nehnuteľností je na Slovensku veľmi populárne, rozhodol som sa spraviť video o 20 nevýhodách, ktoré sú spojené s investovaním do nehnuteľností a veľa ľudí o nich nevie. Respektíve nedokáže si ich uvedomiť ešte pred investovaním, čiže toto video môže byť veľmi prínosné práve pre ľudí, ktorí investujú alebo zvažujú investovať do nehnuteľnosti a zároveň túto nehnuteľnosť chcú aj prenajímať. Čiže poďme sa pozrieť na 20 nevýhod, ktoré vás môžu stretnúť pri investovaní do nehnuteľnosti. Prvá nevýhoda, veľké množstvo peňazí v jednom mieste, na jednej ulici a jednom vchode. Predstavte si, že byt stojí 150 000 eur a tvorí veľkú zložku vášho portfólia a vy máte tých 150 000 eur investovaných jednak v jednej krajine, v jednom meste a na konkrétnom mieste. A to znamená, že keď by sa v tejto lokalite niečo pokazilo, tak to bude mať veľký vplyv na váš veľký majetok. Na druhej strane, keď by ste investovali do napríklad akciového fondu alebo zmiešaného portfólia akciového fondu, tak máte podiel v akciách a firmách po celom svete. Či už je to, dajme tomu, v Európe, v Amerike alebo v iných krajinách. Čiže tá diverzifikácia je úplne na inom leveli. Druhá nevýhoda, musím ju aktívne prenajímať, ak chcem mať vyšší výnos. Čiže samotná investícia do nehnuteľnosti mi vie priniesť dlhodobo možno 3 až 5%, záleží v akom čase nakúpim nehnuteľnosť, ale na to, aby som mal väčší výnos tejto nehnuteľnosti, tak potrebujem dostať nájomcu do mojej nehnuteľnosti a tým pádom si ten výnos zvýšiť. Tretia, ak byt prenajímam, musím podať daňové priznanie. No a samotné daňové priznanie ma stojí čas, peniaze, energiu. Naproti tomu napríklad investícia do ETF fondov, či už napríklad dlhopisových, akciových, tak nemám povinnosť podávať daňové priznanie a po roku je to bez daňovej povinnosti. Ďalšia nevýhoda, musím každý rok platiť daň z nehnuteľnosti. Teraz je to pomerne ešte malá suma, ale táto vláda plánuje zvyšovať dane a samozrejme aj dane z nehnuteľnosti. Čiže čím v podstate budete mať väčšiu alebo teda hodnotnejšiu nehnuteľnosť, automaticky by aj tá daň mala viac stúpnuť. Piatá nevýhoda, ak predám nehnuteľnosť do 5 rokov, musím ju teda zdaniť. Čiže môj zisk, čiže nákupná cena a predajná cena, ak dosiahnem zisk, tak mám povinnosť 19% zdaniť môj dosiahnutý zisk. Na rozdiel od spomínaných ETF fondov, tak tie sú už po 1 roku oslobodené od dane. Šiesta nevýhoda, dlhodobý výnos nehnuteľností vo vyspelých krajinách Európy je cca možno 3 až 4%. U nás na Slovensku je cca za posledné roky ten výnos na úrovni možno 5 až 6%. Treba si položiť otázku, že tento výnos určite nebude dlhodobý a ak niekto by očakával dlhodobý rast nehnuteľnosti na úrovni 6 a viac percent na Slovensku, tak myslím si, že sa bude myliť. Hlavne kvôli tomu, že nedávno vyšla štúdia, že cca 15 ročných platov priemerných na Slovensku potrebuje Slovák, aby si kúpil nehnuteľnosť. V iných krajinách je to menej a prečo by to malo ešte rásť? Taktiež aj politická situácia, aj nejaká demografická, čiže automaticky by tie nehnuteľnosti nemali tak vysoko rásť. Siedma nevýhoda, ak mám hypotéku, musím mať poistenú nehnuteľnosť, inak tú hypotéku nedostanem. No a ak aj nemám tú hypotéku,
tak by bolo veľké riziko mať toľko majetku nepoisteného, že môže mi byť vyhorieť, vytopiť, znehodnotiť sa a podobne. A bolo by to teda riskantné. Na druhej strane, keď mám poistku na nehnuteľnosť, tak sa automaticky zvyšuje nákladovosť vlastnenia nehnuteľnosti a čím je nehnuteľnosť drahšia, alebo teda má vyššiu cenu, tak aj moja poistka by tomu mala korešpondovať a mala by sa zvyšovať. Hej? Čo automaticky teda znamená, že bude mať vyššie mesačné náklady, respektíve ak počítame za rok, tak ročné náklady. 8. nevýhoda, každý mesiac platím náklady súvisiace s vlastnením bytu bez ohľadu na to, či mám nájomcu alebo nemám. Či už je to nejaký bytový správca, elektrika, nejaké ďalšie poplatky. A vie ma to hlavne akože zasiahnuť, keď mám nejaké hluché obdobie a nemám momentálne nájomcu v mojej nehnuteľnosti. 9. nevýhoda, musím aktívne hľadať nájomníkov, riešiť nájomné zmluvy a veci okolo tohto procesu. Táto nevýhoda mi opäť žerie veľmi veľa času, peňazí a starosti. Čiže ak by som investoval do nejakého aktíva, ktoré nemá povinnosť riešiť tieto veci, tak ušetrím veľa času, peňazí a aj nejakých starostí a nervov. 10. nevýhoda, opravy a rekonštrukcia nehnuteľnosti. Čiže keď sa mi náhodou vyskytne, že musím premalovať celý byt alebo nejakú miestnosť, alebo nájomník niečo poškodil, alebo všeobecne sa hmotné statky opotrebovajú, tak bude ma to stať veľa peňazí a opäť nervy, starosti a podobne. Treba si ale uvedomiť, že všetky tieto nevýhody spojené s časom, peniazmi a energiou, ak by som investoval napríklad do práce alebo do nejakého iného projektu a zarobil by som v podstate za nejaký čas peniaze, tak to je ako keby strata obetovanej príležitosti, že jednak buď to dávam do tej nehnuteľnosti, musím sa tomu venovať, alebo zarobené peniaze, ak by som niekde inde investoval, tak získavam takú pridanú hodnotu. 11. nevýhoda, ak sa do bytovky nasťahujú nejakí neprispôsobiví občania, mám problém či už prenajať samotnú nehnuteľnosť, alebo ak by som sa rozhodol moju nehnuteľnosť predať, tak budem mať s tým problém, lebo najmä tomu niekto príde na obhliadku, cíti už pri samotnom vchode, že niečo nie je úplne v poriadku alebo zažije tých neprispôsobivých nájomníkov v priamom styku, tak asi už na ďalšiu obhliadku nepríde alebo teda samotnú kúpnu zmluvu by nekúpil. Čiže samotná kúpa alebo teda predaj nehnuteľnosti by sa zbytočne predložil. 12. nevýhoda, ak odíde veľký zamestnávateľ v okolí, tak automaticky to znamená, že bude mať menej nájomníkov, alebo teda menšiu pravdepodobnosť, že toho nájomníka nájdem a samozrejme asi aj nižšie nájomné, pretože ak je vyššia nezamestnanosť, menej ľudí má prácu, tak sú aj menšie mzdy, alebo teda tie mzdy tak nerastú, čiže neviem dať také vysoké nájomné, aby proste to bolo tak efektívne ako predtým a zároveň nemôžem to nájomné nejak veľmi zvyšovať, lebo si odplášim tých nájomníkov a bude mať prázdny byt. 13. nevýhoda, demografia. Veľmi dôležitá nevýhoda, pretože stále sa rodí menej detí. Často sa stretávam s tým, že veľa mojich rovesníkov, mladých ľudí, študentov idú do zahraničia. To znamená, že o niekoľko rokov stále bude menej nájomníkov a vo finále aj menej kupcov. Čiže demografia na Slovensku a nejaký odliv aktívneho obyvateľstva má veľký vplyv na to, komu budem tú nehnuteľnosť do budúcna prenajímať alebo komu ju prípadne budem schopný predať. 14. nevýhoda, pokles ceny nehnuteľnosti môže nastať kľudne aj o 20-30%, čiže nie je to tak, že nehnuteľnosti do nekonečna len rastú, ale sú obdobia, či už kríza 2008, 9, 10, alebo aj súčasná kríza, kedy nehnuteľnosti klesli cca možno 15%, tak nie je to tak, že moja nehnuteľnosť len rastie, ale sú obdobia, keď je ten pokles aj výraznejší a dlhšie trvá, kým sa vráti na pôvodnú úroveň. Ďalšia nevýhoda, ak potrebujem vybrať 10 000 eur, tak sa to nedá.
Hej, čiže neviem predať jednu izbu alebo proste nejakú časť toho bytu. Na rozdiel od ETF fondu alebo nejakého finančného aktíva, nejakého portfólia, tak poviem príklad, keď mám 100 000 eur investované, tak si viem kedykoľvek vybrať 500 eur, 1000 eur, 10 000 eur a tie peniaze mám asi za nejaké 3-4 dní na účte. Čiže tá likvidita aj nejakej menšej čiastky je oveľa vyššia práve pri tom finančnom aktíve. 16. nevýhoda, dlhá doba likvidity. To znamená, že niekedy, keď chcem byt predať, tak niekedy aj rok predávam, niekedy možno aj dlhšie. Záleží od toho, že aké mám očakávania, aká je situácia, aká je nezamestnanosť, čiže veľmi dlho trvá, kým ten byt predám. Zároveň počas tej doby predaja proste stále platím tie poplatky súvisiace s tým bytom. Takže nie je to také rýchle ako pri nejakom finančnom aktíve. 17. nevýhoda, ak bude vojna a niečo sa stane vášmu bytu, tak aj keď ho mám poistený, tak poisťovňa proste má výluku a nič mi nepreplatí. Čiže keď nejaká sci-fi situácia, že letí raketa, buchne do bytovky a niečo sa tam pokazí, samozrejme nemusel by som tam byť, hej, že by som išiel niekde úplne inde a tá bytovka by sa zrútila, tak ja prichádzam o celý majetok, nikto mi to nepreplatí. Na druhej strane, keď je vojna a mám finančný majetok, nejaké akcie alebo proste fondy a niečo takéto sa stane, tak ja mám ten majetok rozložený. Hej. A dokonca sú štatistiky, že počas niektorých vojen dokonca akcie aj narástli. Hej. Čiže úplne opačný jav ako pri nehnuteľnostiach. 18. Ak nájomca prestane platiť nájomné, tak ja stále musím riešiť opletačky okolo napríklad súdov. Hej. Neviem ho vysťahovať. Stojí ma to opäť čas, energiu, peniaze, ušlé nájomné. Hej, že mám tam nájomcu napríklad pol roka, 6 mesiacov mi nezaplatil nájomné, musím sa teraz súdiť, mohol som tam mať iného nájomcu, ktorý by mi pekne platil. Tým, že sa súdim, stojí ma to peniaze, musím chodiť na súdy. Akože takéto situácie by nie každý akože chcel zažívať. To určite nie. 19. nevýhoda, pri prenájme sa odporúča kontrolovať nájomníkov. Čiže opäť ma to stojí čas, peniaze, starosti a dokonca keď by som mal byť ešte úplne taký detailista, tak každá cesta k tomu bytu, hej, keď dajme tomu, že nie je na pešo blízko, tak ma stojí opäť, že musím autom, hej, či už cesta autom, nejaká nafta, opotrebenie vozidla a podobne. Čiže keď dokonca ešte prenajímam v inom meste, napríklad mám byt, vymyslím si, že v Žiline, bývam v Považskej Bystrici, tak tá kontrola toho bytu proste ma bude stať nejaké peniaze navyše. Opäť na margo, ak mám nejaké finančné aktívum, nemusím nikde cestovať, nemusím ísť do Ameriky kontrolovať Apple, že či tam ľudia pracujú, alebo pracujú. Hej, takže toto je ten rozdiel. Posledná 20. nevýhoda, za mňa osobne by som ho označil ako taká chuťovka nakoniec. A ide o to, že pri nákupe alebo aj pri predaji nehnuteľnosti mám ďalšie náklady. Či už je to odmena realitnému maklérovi, ktorá sa pohybuje v závislosti od hodnoty bytu, napríklad 2, 3, aj 5 000 eur. A túto odmenu, ak teda samotnú kúpu alebo predaj nechcem riešiť sám, tak platím či už pri nákupe nehnuteľnosti alebo aj pri predaji. Okrem toho musím platiť aj ználecký posudok. A ználecký posudok stojí od nejakých možno 150 eur do 300, záleží ako mám nehnuteľnosť, či mám byt alebo dom. Taktiež platím poplatok za kataster, ktorý sa nedávno zvyšoval z pôvodných 66 eur na 100 eur. Čiže niekto si povie, že 100 eur, ale ono to sa zdá, ale všetky tieto náklady, keď by sme spočítali, tak sa dostaneme na celkom vysokú sumu. Taktiež platím poplatok právnikovi za vyhotovenie či už kúpno-predajných zmluv, alebo aj napríklad nájomných zmluv. Čiže tam sú ďalšie poplatky. Toto bolo 20 nevýhod, ktoré mi spontánne napadli pri investovaní do nehnuteľnosti a môžu sa stať každému klientovi. Ja osobne neodporúčam investovať do nehnuteľnosti, pokiaľ klient nemá dostatočne veľkú finančnú rezervu, pretože hoci čo sa môže stať popri investovaní do nehnuteľnosti a bude potrebovať peniaze. A zároveň pokiaľ nemá väčší finančný majetok v akciových fondoch.
Plánujem natočiť aj nejaké analytické video s porovnaním akcie versus nehnuteľnosti, kde by bol zahrnutý aj nájom. Takže sledujte ma a možno toto video sa čoskoro objaví na mojom YouTube kanáli. Ak sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte medzi svojimi známymi. Môžete zanechať aj komentár alebo aj like. A kto by sa chcel možno poradiť so mnou, že ako investovať alebo do čoho možno neinvestovať, tak kľudne sa mi môžete ozvať. Pod videom budú moje kontaktné údaje a teším sa na vaše komentáre, na vaše otázky a nech sa vám investične darí. Ahojte.